Dobre, super, už sa to začalo, tak by som vás veľmi rada chcela privítať na 3. zo 6 webinárov projektu Streamit National Inspiration Hubs. A teda dnešnou témou je motivácia dievčat. Už nám tu prichádzajú ďalší účastníci. Dobrý deň, takže vás vítam. A teda, aby sme predstavili aj projekt Streamit trošku bližšie, že o čo ide, predtým ako sa dostaneme k prezentácii Betty Balkoci, ktorá je zo ženského algoritmu, týmto ju aj vítam. Možno prejdem ešte trošku skáčem, ospravedlňujem sa, prejdem k agende, takže najskôr by sme si pustili krátke predstavenie projektu Streamit, ktorý nahrala moja kolegyňa Zuzka, ktorá v projekte je dlhšie a aktívnejšia. A potom by sme teda prešli na tému dnešného večera a na konci môžeme mať nejakú diskusiu alebo otázky. A to už nechám na vás, môžeme potom aj zastaviť nahrávanie, ak by niekto chcel sa niečo spýtať aj neskôr. Dobre, takže pustila by som teraz kolegyňu, potom by som poprosila, že mi dáte vedieť, či je to všetko vidno a počuť. Dobre. Moje meno je Zuzana Reptová, v Acene pracujem ako projektová manažérka a v rámci našich aktivít mi prišiel pod ruky aj práve tento milý projekt Streamit. Projekt, ktorého ambíciou je nielen skúmať to, čo sa deje, ale aj meniť to, ako sa deje, to, čo sa deje, a to sú tie typy projektov, ktoré väčšinou vedia nadchnúť, mňa teda určite. Streamit je projekt, ktorý je financovaný Európskou úniou z programu Horizont Európa a spustili sme ho v januári minulého roka. Ide, ako na mape vidíte, o pomerne rozsiahlu medzinárodnú iniciatívu, v ktorej spolupracuje 20 partnerov z 19 krajín Európy a naozaj z rôznych sektorov. Čo nás spája, je spoločný cieľ podporovať rodovú rovnosť vo vzdelávaní, a to vo vzdelávaní v oblasti STEM, teda v oblasti vedy, prírodných, technických, inžinierských a matematických odboroch. Pri rozvoji záujmu o tieto odbory STEM Európska komisia už dlhodobejšie podporuje uplatnenie tzv. Metódy STEAM, kde písmenko A reprezentuje arts, alebo teda spoločenskovedné, humanitné vedy či umelecké smery. A práve takéto medziodborové učenie, ktoré spája vedu, techniku a umenie do celostného porozumenia, je niečo, čo je pre mnohých z nás zaujímavé a čo nás bude spájať, verím, nielen na dnešnom webinári, ale možno aj na ďalších spoločných vzdelávacích aktivitách. A konkrétne má projekt Streamit niekoľko cieľov, ktoré vidíte v tejto chvíli na obrazovke. Ja ich čítať nebudem, ale možno skôr spomeniem, že takým hlavným cieľom projektu je posilniť aktívny záujem a posilniť sebavedomie tých, ktoré sú vo vzdelávaní a v kariére v STEM odboroch nedostatočne zastúpené. Z tohto nám vypadá, že predovšetkým dievčatá a ženy, alebo teda, že podporiť predovšetkým záujem a sebavedomie týchto dievčat a žien. Robíme to v rámci projektu spolu s partnermi v jednotlivých krajinách cez 3 hlavné piliere, a to je výskum, pilotné záujmové aktivity a tiež podpora učiteľov a poskytovateľov STEM vzdelávania, ktoré s týmito skupinami spolupracujú. A krátko k výskumnej časti. Našou ambíciou v rámci projektu je teda nie len skúmať, ale naozaj aj meniť. A teda na to, aby sme mohli meniť, tak vychádzame z výskumu, ktorý existuje na európskej úrovni. Jeho veľa. Čo my robíme, je syntetizujeme rôzne zdroje a zároveň to doplňame kvalitatívnym výskumom, cez ktorý sa pokúšame prispieť k pochopeniu skúseností žien, ktoré vstupujú do STEM vzdelávania alebo do STEM kariér, čo ich motivuje, aké prekážky zažívajú, čo im pomáha. A takou druhou líniou výskumu je preskúmať postoje a prístup samotných inštitúcií. Či majú inštitúcie vytvorené stratégie, či využívajú aktívne opatrenia, ktorými podporujú inkluzívne prostredie a čo sa v tomto smere môžeme od seba navzájom naučiť. Zároveň tieto poznatky nám pomáhajú lepšie pochopiť, kde sú slabé miesta systému, ale hlavne aj čo funguje a čo sa oplatí rozvíjať ďalej a možno ukazovať ďalším. A ak by mal niekto záujem, samozrejme výsledky výskumu radi zdieľame aj priebežne, stačí nás kontaktovať.
No a prejdem teda k nástrojom a praktickým aktivitám alebo tzv. Pilotným aktivitám. V náväznosti na prebiehajúci výskum realizujeme sériu pilotných aktivít v 3 pilieroch. Organizujeme workshopy pre tínedžerky, ktoré prepájajú vedu, zvedavosť a tvorivosť. Lebo veda je plná kreatívnych aktivít, ale častokrát práve v tom citlivom veku dospievania, keď sa rozhodujeme o kariére, tak nám každý povie si kreatívna choď do marketingu, si kreatívna choď do umenia, málo kto povie si kreatívna choď do vedy. A práve toto je jedno z tých posolstiev, ktoré my intenzívne vnímame a prostredníctvom workshopov pre tínedžerky, ktoré aktuálne ideme pilotovať, by sme chceli podporiť trošku šírenie tejto správy alebo tohto messageu. Zároveň vytvárame súbory nástrojov, rôzne toolboxy pre aktivity, ktoré povzbudzujú nielen dievčatá objavovať a experimentovať, čiže rôznymi hravými formami si vytvárať vzťah k rôznym aspektom STEM odborov a vzťah k vede ako také. No a čo chvíľa budeme spúšťať aj mentorský program, ten bude prebiehať iba v 10 krajinách, mentorský program pre vysokoškoláčky, vysokoškolské študentstvo, predovšetkým doktorantky a končiace študentky STEM odborov, keďže nám výskum silne ukazuje, že práve toto obdobie, keď končia dievčatá školu a začínajú kariéru, býva častokrát obdobím, keď po doštudovaní STEM odborov vypadnú z pracovného trhu alebo idú robiť niečo iné z rôznych dôvodov a práve mentoring vnímame ako jednu z foriem, ako ich podporiť pri kariérnej orientácii. Víziou týchto všetkých aktivít je naozaj ukázať, že STEM nie je len o technike a precíznosti, ale že je aj o tvorivosti, o spolupráci, o riešení problémov, ktoré majú širší zmysel pre spoločnosť. Treťou časťou našich aktivít v projekte Streamit je prepájanie a inšpirácia a to je aj dôvod, prečo sa dnes podvečer stretávame. V rámci projektu prepájame ľudí, nápady a dobrú prax, alebo sa teda o to pokúšame. A pre mňa osobne je toto často najväčšou pridanou hodnotou medzinárodných projektov, ukázať si, čo kde prebieha a čo sa od seba navzájom môžeme naučiť. V rámci Streamitu organizujeme tzv. National Inspiration Hubs, ktorého súčasťou je aj dnešný webinár a takisto vytvárame online Virtual Makerspace alebo online priestor, v rámci ktorého zhromažďujeme zdroje, materiály, príklady dobrej praxe z 20 krajín, informácie o rôznych európskych udalostiach, či už onlineových alebo naživo, ale aj napríklad výsledky našich aktivít. Určite odporúčam navštíviť nás na stránke streamit.projekt.eu, kde nájdete tento Virtual Makerspace a aj mnohé ďalšie užitočné zdroje. Toto je pár linkov, kde nás nájdete. Ak nemáte radi web stránky a preferujete sociálne médiá, tak sme na LinkedIne, Facebooku, Instagrame, YouTube. Super, tak dúfam, že vám to išlo, že sme to všetci videli. Myslím, že to Zuzka pekne zhrnula, ja som to pekne postrihala, aby to bolo naozaj stručné. A samozrejme všetky tieto linky a informácie vám rada pošlem aj po webinári, aby ste sa teda mohli na tieto všetky zaujímavé zdroje pozrieť. A teda teraz už odovzdám slovo Betty, aby sme sa dostali k podstate dnešného večera. Ľudská, ďakujem pekne, prosím ťa, dajte mi ešte vedieť ostatným nejakým lajkom, či mi teda vidno slajdy, vidno super. Tak ďakujem pekne aj za pozvanie, aj za uvedenie. Ja si veľmi vážim takéto pozvanie a že sa môžeme takto spoločne zdieľať a tak sa môžeme podeliť o nejaké dobré tipy, ktoré by mohli pomôcť možno, že aj vám. A potom poteším sa, ak si potom v závere dáme aj taký nejaký čas, kedy sa podelíme spoločne o nejaké dobré tipy, aké fungujú aj vám. A ak by ste s tým boli teda účastníci OK, tak bolo by skvelé, keby ste mohli do chatu napísať aspoň teda sféru, v akej pôsobíte, či ste pedagógovia, pracovníci s mládežou, alebo iba verejnosť, ktorá sa o tejto témy zaujíma, aby som vedela možno, že nejaké veci prispôsobiť počas tohto nášho webinára. Takže pokiaľ sa vám dá, máte možnosť, tak by som veľmi ocenila, keby ste dali vedieť v chate veľmi narýchlo, v akej pôsobíte sfére. A ja si už aj ten chat rovno otvorím, aby som videla. Veda na vysokej škole. Ďakujem, Barbara.
a potom priebežne pozriem, aké teda budú odpovede od ďalších z vás. Ale teda dovolte sa mi v rýchlosti predstaviť. Ja sa volám Alžbeta Palkoci a pôsobím v ženskom algoritme a už vyše 10 rokov pôsobím ako teda pracovník s mládežou. Je to skôr neformálne vzdelávanie, ale teda venujem sa aj vzdelávaniu ako lektorka, takže takisto školím digitálne zručnosti a kariérne kompetencie, či už mládež, alebo takisto aj dospelých ľudí, najmä ženy, keďže to je takou našou hlavnou cieľovkou ženského algoritmu, ale takisto mám tiež skúsenosti aj z oblasti HR v IT firme, takže ja sa naozaj snažím prepájať viaceré sektory, aj ten ziskový, aj neziskový, zároveň dobrovoľníctvo, školstvo, a takto vlastne spájať viaceré bubliny do takých rôznych nových synergií, ktoré môžu fungovať asi nejako vzájomne pomôcť. V ženskom algoritme máme, ako som už tak naznačila, takú našu hlavnú misiu a víziu vzdelávať dievčatá, motivovať dievčatá, ale takisto aj dospelé ženy a zároveň čiastkovo aj pánov, ale teda takým našim hlavným cieľom je to, aby sme pomohli ženám odhaliť ich aj ten kariérny potenciál, ale zároveň potenciál aj iného druhu, ale najmä kvôli tomu, aby sme pomohli ženám rovným dielom budovať technologickú budúcnosť, aká sa týka nás všetkých. Takže školíme mládež, ženy a takisto aj firmy. Ak by ste mali chuť vedieť o nás viac, tak je tu aj potom takisto QR kód, kde si môžete pozrieť viacej informácií o ženskom algoritme, o našich aktivitách a budem veľmi rada, ak sa potom niekedy uvidíme na nejakom, či už podujatí, workshope alebo kdekoľvek inde. A poďme teda už ku našej dnešnej téme a to je, ako máme aj na úvodnom slajde, aha momenty, ktoré my sa snažíme naozaj dodať dievčatám a takisto aj učiteľom. A už tu vidím v čete aj od Jozefa, že je pedagóg, takže máme takú dnes diverznejšiu skupinu, ale je to stále v rámci školstva, čo ma veľmi teší, pretože vy ste, verím tomu, ľudia, ktorí majú aj na mládež, aj na mladé dámy veľmi veľký dosah a máme už také viaceré skúsenosti z našej takej osobnej praxe, kedy naozaj práve učitelia vedeli nejakým spôsobom veľmi tak šikovne, efektívne nasmerovať kariérnu cestu dievčat a keď ich vedeli podchytiť skoro, vďaka dobrým aktivitám, dobrej motivácii, tak potom naozaj mnohé z nich si aj volia kariéru STEM, takže je to taká naozaj záslužná práca. No a dnes budeme hovoriť viacej o tom, ako tieto momenty, kedy tak naozaj dievčatám reálne dopne, že to STEM môže byť oblasť pre nich. Ja sa snažím to tak podať kúsok neformálnejšie, pretože máme aj takú užšiu komornejšiu skupinku, takže môžeme sa o tom takto naozaj bližšie baviť. Pokojne potom do chatu doplňte aj nejaké vaše ďalšie tipy, to bude veľký bonus, verím tomu, pre celú komunitu. A ja sa teda podelím o nejaké momenty, ktoré fungovali nám, alebo na základe akých techník alebo aktivít nám sa podarilo doručiť ten taký tzv. Moment dievčatám, aby sa nadchli pre sféru STEM alebo aj pre sféru IT, pretože STEM je taká naozaj širšia oblasť, ale o tom budeme hovoriť trošku neskôr. No a teda, ak ste boli už na mojom webinári aj minule, no tak viete, že mám veľmi rada čísla, dáta, štatistiky a tak ďalej. Aj náš tým v ženskom algoritme tiež dáva veľmi záležať na tom, aby sme robili všetky naše aktivity na základe dát a takisto prieskumov. Takže toto je taký náš rámec. No a teda potom sa budeme venovať viacerým z nich, ale teda možno, že len aby sme tak si vytvorili nejaký spoločný kontext, takú základnú čiaru a potom sa od toho odpichneme ďalej. Tak čo je také mierne smutné číslo, pre mňa osobne je to, že máme aktuálne v rámci Európy 28% žien, ktoré pôsobia v STEM. A je to škoda, pretože ženy tvoria naozaj polovicu populácie, ak nie aj trošku väčšiu polovicu populácie, ale teda je tam percento nižšie, takže my sa snažíme a verím tomu, že aj viacerí z vás tieto čísla zvýšiť. Potom, čo je zase také číslo optimistickejšie, je to, a to vidíme aj na Slovensku, aj vďaka našim viacerým aktivitám, že sa darí práve vďaka tomu, keď dievčatá majú možnosť spoznať ženský vzor, ktorý pôsobí v STEM, vidia aj tú kariérnu cestu, poznajú príbeh, vedia sa emočne prepojiť, tak ten záujem potom narastá. To je naozaj veľmi, veľmi motivujúce vidieť aj pre nás pracovníkov,
aj pre tie dámy pôsobiace v STEM, ale najmä naozaj pre tie dievčatá. No a všetko vlastne kvôli čomu my sa snažíme a podľa mňa aj viacerí z vás doplniť dievčatá do STEM a ich nadchnuť pre túto oblasť, je to aj to, no, že naozaj chýbajú milióny pracovníkov STEM v rámci Európskej únie a výskumy hovoria o tom, že do tých 5 rokov týchto miest bude chýbať až 2,2 milióna, takže naozaj máme čo robiť, ale zároveň je to aj veľmi veľká možnosť a takisto priestor na to, aby sa toho mládež chopila a veríme tomu, že aj väčšie percento dievčat, ako to máme v našom prvom čísle. Mne sa veľmi páčia aj tieto argumenty, pretože veľakrát v rámci aj našich diskusí, či už vo firmách, alebo niekedy aj na školách s rodičmi alebo s okolím, dostávame aj také otázky vlastne, prečo by malo byť v STEM viacej dievčat a žien. Ja si myslím, že je to celkom jednoduché, ale poďme si to teda spoločne zopakovať, aby sme tiež v tomto boli na jednej vlne. Tá diverzita dokáže priniesť naozaj veľkú škálu inovácií, nových možností, nových pohľadov a to, keď sú perspektívy aj mužské, aj ženské, ale zároveň takisto aj rôznych vekových generácií, vie to doniesť naozaj väčšiu škálu objavov, inovácií a možností, takže diverzita v tomto naozaj vie veľmi dobre fungovať. Potom STEM ponúka veľmi veľkú škálu možností, ako mať dopad, taký ten reálny dopad na spoločnosť. No a vieme podľa viacerých výskumov, že dievčatá alebo ženy hľadajú v takom vyššom percente oproti chlapcom prácu alebo pôsobenie, ktoré bude nejakým spôsobom hodnotové a bude mať vyšší dopad. No a práve STEM oblasť toto ponúka. Nemusí to byť teraz zrovna iba čisto IT, alebo v rámci IT napríklad rôzne medtech, startupy alebo firmy, vzdelávanie, veda a výskum, envirotém, je tam tých možností naozaj viac, takže STEM ponúka naozaj veľký účel a dopad a toto je taký ten argument, ktorý môžete možno, že potom použiť neskôr aj vy v rámci vašich komunít. No a zároveň, čo my sa snažíme komunikovať veľmi, veľmi otvorene dievčatám z našej komunity, je to, že v rámci STEM, ak sa bavíme najmä o tej sfére možno, že IT, inžinierstvo, technológie, že je tam percentuálne vyššia odmena ako možno, že v iných typoch povolaní, ako napríklad bohužiaľ aj školstvo, zdravotníctvo a tak ďalej, tak vieme, ako to na Slovensku aktuálne máme, ale teda pravda je teda taká, že naozaj pozície v oblasti technológií alebo takisto IT, inžinierstva a tak ďalej vedia mať vyššiu mzdu. Takže je to veľakrát motivácia a keď máme rôzne diskusie aj s mladými účastníčkami na školách, tak sa aj neraz pýtajú na to, aký je ten plat reálne na pozíciách v rámci STEM a je to o tom sa podľa mňa veľmi dobre baviť a baviť sa aj o tejto zložke financií, pretože je to niekedy naozaj veľmi motivujúce. A poďme ešte tak hlbšie ku nejakým ďalším argumentom, že vlastne prečo potrebuje STEM dievčatá a zároveň prečo potrebujú dievčatá STEM. A možno, že by som vám aj tak navrhla, že si môžete pokojne aj tento slajd po prípade odfotiť alebo nechať položiť a potom ho použiť pri vašich aktivitách, pretože mnohokrát dievčatá, aspoň z toho, aká je naša skúsenosť v ženskom algoritme, je taká, že niekedy hľadajú dievčatá vôbec dôvod, prečo by sa mali o to STEM zaujímať. Možno, že ich aj baví matematika a tak ďalej, ale vidia sa buď v nejakej inej kariére, alebo čelia bariéram, nemajú podporu doma, je tých limitácií o mnoho viac, ale my sa im potom snažíme ich motivovať aj cez tieto argumenty. Napríklad aj to, že teda, keďže je nás žien v rámci populácie globálne viac ako polovica, tak by sme nemali chýbať pri tom nejakom pomyselnom stole, kde sa vlastne všetko varí, tvorí, kde sa inovuje, vznikajú rôzne veľmi významné rozhodnutia. Takže mali by tam byť aj ženy, pretože dneska už sa takmer všetko digitalizuje a ten ženský pohľad by tam chýbal, keby tam nebol. Takže naozaj treba tam aj tie dievčatá a tie dámy. Potom zároveň vidíme to aj z našich komunikácií s viacerými firmami, že firmy na Slovensku momentálne proaktívne hľadajú do svojich tímov ženy. Teraz by sme aj mohli otvoriť veľkú tému povinných kvót, ale
Ale pointa skrátka je tá, že naozaj firmy sú ženám otvorené, nie iba kvôli kvótam, nie iba kvôli nejakým formálnym číslam, ale reálne firmy aj manažment vnímajú to, že ten ženský pohľad vie doniesť novú perspektívu a veľkú hodnotu. A zároveň mnohokrát sa aj s tým potýkame, že ženy vedia dodať perfektné výsledky v niečom lepšie ako ich pánsky kolegovia, čo je tiež veľmi, veľmi povzbudzujúce. Aj napriek tomu, že ten stereotyp v rámci možno nejakých technologických firiem je tam trošku iný, ale teda ženy prinášajú naozaj kvalitu a podporujú diverzitu. No a potom už, ako som tiež hovorila aj v minulom slajde, tak teda naozaj také tie pozície alebo takisto profesie v rámci STEM patria medzi platovo najstabilnejšie aj na Slovensku, aj v rámci EÚ, takže to je ďalšia motivácia navyše. Takže to je takto v rýchlosti, že teda aké sú argumenty, ktoré môžete použiť aj vy, keď máte možnosť ovplyvniť komunitu dievčat na vašej škole alebo vo svojom širšom okolí, možno, že pôsobíte viacerí aj v nejakých dobrovoľníckych organizáciách alebo kdekoľvek inde, tak je to téma, o akej my sa odporúčame baviť, pretože mnohé dievčatá niekedy až po diskusii s niekým dospelým, komu dôverujú, zistia, že tá oblasť STEM je naozaj pre nich, hoci by to sami vôbec možno, že predtým nepovedali. Toto je náš obľúbený prieskum od nás, aký sme robili v ženskom algoritme. Sú to dáta z východného Slovenska a sú to dievčatá vo veku 13 až 19 rokov, kedy sme sa ich pýtali počas viacerých rokov. Podobnej vzorky dievčat bolo ich cca 300. Čo oni vnímajú ako také najväčšie bariéry, ktoré im teda bránia vstúpiť alebo ísť na vysokú školu venovanej technológiám. Takže môžete si teda pozrieť, čo im najviac bráni a čo tak vnímajú ako takú bariéru alebo ako ten limit, tak tiež tam sú aj nejaké stereotypy, predsudky, potom obávajú sa, že nevedia dobre matematiku, boja sa, že ich bude na škole málo dievčat a že nebudú mať svoju komunitu a svoju partiu, ale zároveň mnohým z nich chýbajú aj skúsenosti. Ale teda všetky tieto bariéry viete aj vy, keď máte na nich dosah a zároveň spoločne aj my, alebo rovnako AdSen, alebo ďalšie organizácie, aké na Slovensku podporujú dievčatá v STEM, vieme ich teda spoločne riešiť a pomôcť prekonať tieto bariéry. No a napríklad dávam tu aj pre vás viaceré tipy, ktoré môžete využiť počas vašich možno že hodín alebo aktivít, ktoré máte s mladými dievčatami. A veľmi dobre nám sa osvedčilo to, keď už sa nám podarí možno že prelomiť taký ten prvotný os tých dievčat a keď sa nám už tak podarí diskutovať už tak na rovinu, to potom funguje veľmi dobre, či už cez naše stáže alebo coding campy alebo ďalšie aktivity, kde máme možnosť byť tak dlhšie s týmito dievčatami a funguje tam naozaj komunikácia otvorená, empatická, kedy my sa snažíme vždycky pýtať, že čo tak možno, že limituje dievča, aké má obavy, ako to vnímajú rodičia, ako to vnímajú kamošky, či tá bariéra možno, že ktorú toto dievča potrebuje prekonať, či tak súvisí s rodinou, so spoločnosťou, v škole, či nemá podporu, alebo niečo iné. A potom zároveň vy to už iste dobre poznáte, vždy je potom dobre ponúknuť aj konkrétne nástroje a konkrétne riešenia. A ja vám teda ponúkam nejaké z nich a už je samozrejme na vás potom, ako vy si ich utilizujete, modifikujete a použijete, ale teda napríklad, ak máte možnosť komunikovať s nejakou väčšou skupinou dievčat, kde sa možno, že ťažšie vytvára nejaká taká osobnejšia komunikácia, vie veľmi dobre fungovať aplikácia Slido. Je to bezplatný nástroj, kedy vy si vlastne vytvoríte účet a tam viete vytvoriť priestor, takú akoby virtuálnu tabulu, kde si môžu účastníčky alebo účastníci vďaka QR kódu naskenovať ho a potom tam napísať buď nejaké otázky, obavy alebo hlasovať, keď im dáte buď nejakú otázku alebo čokoľvek a viete potom takýmto spôsobom dať taký priestor na také naozaj úprimné podelenie sa a také akoby priznania v úvodzovkách
no, že čo tie dievčatá naozaj trápi a tým pádom viete aj vaše aktivity o mnoho lepšie nasmerovať na to, aby ste cielili na to, čo je naozaj potreba, nie to, čo my si niekedy dospelí myslíme, že my teda vieme, aká je potreba, vieme, ako to je, ale niekedy je to naozaj nejako inak, ale na to musíme najprv vedieť, ako to je a je to dobre zistiť. Takto niekedy úplne jednoducho, ako s tým slajdom cez nejaké anonymné otázky, alebo kedy majú možnosť podeliť sa dievčatá o svoje možno, že obavy, prekážky, stres, aký majú kvôli budúcej škole, budúcej kariére alebo aj STEM oblasti. Potom by som vám možno že odporúčila aj takisto toolkit, ktorý je aktuálne len po anglicky, ale tak už aj s chatom GPT alebo inými nástrojmi si ho viete použiť. Je to Lean In Girls a je to platforma, alebo teda sada nástrojov, ktoré vám môžu pomôcť otvoriť diskusiu a podporiť dievčatá aj v oblasti leadershipu. Takže možno, že môžete mať aj vy potom nejakú časť zásluhy na tom, že pod vami vyrastú budúce manažérky alebo dámy, ktoré budú naozaj aktívne a angažované a s tým vie pomôcť práve aj toolkit Lean In Girls. Ja ho poznám, zatiaľ ho nepoužívam veľmi, veľmi aktívne, ale keďže ženský algoritmus angažuje sa aj v Lean-in, to je zase taká už taká platforma pre dospelé ženy, ale má aj sekciu pre Lean-in Girls, takže naozaj odporúčam, je to veľmi dobrý nástroj, ktorý si môžete bezplatne stiahnuť a používať na vašej škole, alebo možno, že krúžku, ak nejaký vediete na škole, prípadne v rámci univerzity, ak máte takúto komunitu dievčat. Zároveň, čo my odporúčame a čo vie tiež doniesť ten taký aha moment dievčatám je to, že teda naozaj nie sú samé, ktoré možno, že lákajú technológie, ktoré uvažujú o tom, že sa vydať týmto smerom a je to efektívny networking, ktorý dokáže prepojiť dievčatá s ďalšou partiou ich rovesníčok, aby videli, že teda naozaj ich je viac a keď už sú potom súčasťou nejakej partie, komunitu, tak tie veci potom proste idú o mnoho ľahšie. Je týchto podujatí na Slovensku zatiaľ nie je až tak veľa, ale napríklad v rámci Košíc organizujeme každý rok v apríli Európsky deň dievčat v IT. Je to veľký event, kde je cca 300 dievčat z celého východného Slovenska a tam spoločne zažívajú interaktívny akčný deň venovaný technológiám a STEM oblasti. Majú tam možnosť spoznať viaceré ženské vzory, spoznať technológie, vidieť sa navzájom a podobné aktivity napríklad robí aj tiež IT v IT, napríklad Girls Day, kedy majú možnosť dievčatá navštíviť firmy a na vlastnej koži vidieť, ako to reálne funguje v nejakej IT firme. Takže jednoznačne networking a také sieťovanie, budovanie vzťahov s rovesničkami, ktoré majú podobné záujmy, vie byť veľmi nápomocné a vie pomôcť presne týmto aha momentom. No a zároveň vy tiež, ak máte dosah na to a že viete po prípade pomôcť nasmerovať vaše žiačky aj do ďalších nejakých platformiem alebo komunít, ako je napríklad Hekima, Nexteria alebo DASA. Toto sú už zase komunity, ktoré sa venujú nie čisto oblasti STEM, ale sú tam aj nejaké prieniky. Hekima je vyslovene pre dievčatá, ktoré pomáha budovať angažované empatické líderky a potom Nexteria a DASA to celkovo podporujú leadership a takú angažovanosť mladých. Takže ak máte možnosť odporúčiť to vašej komunite, tak bude to, verím tomu, že len nápomocné. A poďme sa teraz venovať práve tomuto nášmu číslu a týmto dátam o tom, ako pomôcť reálne zvýšiť záujem dievčat. A teraz by som vám povedala viacej o tom, ako vie ženský vzor, ktorý vy môžete doniesť do vašej školy alebo komunity, pomôcť zmeniť kariérnu cestu alebo život aj vašich dievčat. My robíme už teraz asi 5. školský rok, ak sa nemýlim, iniciatívu Inspiring Girls Slovakia, no a vďaka nej máme možnosť donášať úspešné Slovenky z rôznych oblastí, nie iba zo STEM, ale aj z kultúry, umenia a ďalších, z medicíny a tak ďalej do škôl a tam hovoria o svojej kariérnej ceste. No a zistili sme, že po takýchto návštevách na školách, ktoré sú naozaj veľmi neformálne, kde daná dáma hovorí o svojom príbehu, o tom, ako sa cítila ona, keď mala 15 rokov, ako možno, že sama ona nevedela, čo s tým životom ďalej, ako tá škola, ako vysoká škola,
čo je jej vysnívaná nejaká budúca práca a tak ďalej, tak hovoria tam tieto dámy o tomto veľmi, veľmi otvorene a neformálne a zároveň potom vedia účastničky vidieť to, že teda aj tá dáma, ktorá už je dnes úspešná, darí sa jej, pôsobí v nejakej napríklad veľkej firme alebo podniká, alebo zachraňuje životy, čokoľvek, mala tiež niekedy 15 a tiež niekedy nevedela, čo s tým životom. Takže je to veľmi, veľmi motivujúce a zistili sme, že po takýchto stretnutiach, keď potom robíme aj takisto spätný výskum a nejakú anketu po skončení, takže mnohé dievčatá, ktoré doposiaľ nemali definovaný svoj životný vzor, tak po takejto návšteve Inspiring Girls už ten vzor majú, no a nieraz je týmto vzorom práve táto dáma, ktorá školu navštívila. Takže zistili sme aj to, že mnohé dievčatá nemajú vo svojom okolí vzorku, akému by tak mohli kariérne vzhliadať, lebo ho nemajú odkiaľ poznať. No a my sa snažíme s týmto pomôcť, aby sme ukázali možnosti kariérnych ciest takou veľmi blízkou cestou. Takže vie to veľmi dobre fungovať a je to ďalší veľký aha moment, kedy sa dokáže dievča tak potom predstaviť si samu seba ako svoje budúce dospelé ja a že táto cesta môže vyzerať podobne aj týchto dievčat ako týchto dospelých žien, aké tam pre nich vystúpia. Takže ak tu ste aj na školách pôsobiaci účastníci, budeme radi, ak sa potom po prípade spojíme a my potom radi vymyslíme niečo, aby sme mohli na vašu školu priniesť nejakú dámu, ktorá teda pomôže motivovať vaše dievčatá pokojne aj v tej oblasti STEM. V rámci toho, ako ešte môžete podporiť diskusiu o tom, ako môžu dievčatá vstúpiť do sveta STEM, alebo čo im to môže ponúkať, tak veľmi dobre fungujú rôzne diskusné formáty, či už online vo forme napríklad Miro alebo Canva Whiteboard, kedy tak spoločne brainstormujete, alebo aj pokojne ideálne naživo, kedy môžete nadhodiť tému, že teda ako STEM rieši veci, na ktorých záleží. Je to taká veľmi široká otázka, ale môže doniesť naozaj perfektné zistenia a veľkú dávku motivácie, pretože tam potom vedia vaše žiačky zistiť to, že naozaj proste STEM sa týka každej jednej oblasti cez medicínu, dopravu, komunitný život, marketing, umenie, environmentálnu výchovu a tak ďalej. Takže cez nejakú myšlienkovú mapu alebo rôzne možno, že interaktívne zážitkové veci viete vy stimulovať dievčatá, aby minimálne uvažovali o tom, kde sa všade STEM oblasti nachádza a ako sa ich môže týkať a ako STEM pôsobí už teraz na to, čo oni poznajú. A to niekedy veľmi výrazne otvára oči, pretože občas ešte stále niekedy vnímame alebo vnímajú mladí ľudia STEM ako vyslovene proste informatiku a veci spojené s počítačmi, ale je tá oblasť o mnoho širšia. Potom zároveň by som ešte rada takisto zmienila aj Saviu, ktorá má teraz aktuálne veľmi peknú aktivitu, aká nám sa veľmi páči v ženskom algoritme a to je konkrétne tvorba takých videovizitiek alebo krátkych inšpiratívnych príbehov žien z vedy. Keďže STEM nie je len o technológiách, nie len o IT, ale aj o vede, o výskume, matematike a ďalších oblastiach, takže môžete možno, že v rámci vašich hodín pustiť aj tieto videá, ktoré vytvárajú dievčatá, ak sa nemýlim, alebo komunita v rámci Savie. A tiež to vie byť ako takým štartérom veľmi hodnotných diskusí. Nám sa takisto osvedčilo aj to v rámci tohto networkingu s dospelými dámami, ktoré sú inšpiratívne vzory, pozývať aj mladšie účastničky alebo mladšie ženské vzory, ktoré sú možno, že doktorantky alebo čerstvé absolventky, ktoré sú vekovo bližšie ku našim účastničkám, ktoré sú zväčša či už základná škola alebo stredná škola, pretože vždy je to v inej polohe, keď diskutujete s dámou, ktorá má, dajme tomu, 25 a inak, keď má 55, že vedia sa potom o mnoho bližšie stotožniť dievčatá, žiačky na školách s tým, keď je ženský vzor mladší. A samozrejme aj staršie dámy majú čo odovzdať a my si ceníme to, keď aj oni teda príjmu pozvanie a sa podelia o svoj kariérny príbeh. Ďalšia vec, ktorá môže pomôcť dodať ten taký aha moment, o ktorom dnes diskutujeme, alebo ja sa teda snažím vás takisto preto získať, aby sme cieľene poskytovali dievčatám aha momenty, kedy sa nadchnú pre sféru STEM, je to, že aj komunikovať veci,
ktoré možno, že niekedy nie sú úplne príjemné, ale sú niekedy pravda a potrebujeme vlastne vytvoriť si ten taký blízky vzťah, aby tam vznikol naozaj priestor na to, aby sme sa mohli podeliť o to, čo tie dámy, mladé vaše, možno že absolventky alebo žiačky reálne trápi. No a teda mnohé z nich sa aj potýkajú s viacerými mýtmi, ktoré majú či už niekedy bohužiaľ aj zo školy, z rodiny, z partie a tak ďalej. Napríklad to, s čím sa my tak potýkame, je to, že na STEM musí mať človek IQ vysoké, musí byť génius, musí mať absolvované všetky možné Pythagoriády, olympiády a tak ďalej, ale nie je to zďaleka pravda, pretože oblasť STEM je natoľko široká, no, že ponúka vyžitie nie iba matematikom, ale aj, ako už aj Luzka spomínala, aj Zuzka, aj pre oblasť umenia. Takže naozaj potrebná je tam zvedavosť, práca, vytrvalosť a fakt taká tá poctivá makačka, ale vie to stať naozaj za to. Takže to sa snažíme naozaj búrať tento mýtus, že to STEM je len pre nejakých géniov, je to naozaj pre každého, kto chce. Ďalší taký mýtus, ktorý teraz je taký veľmi, veľmi aktuálny posledné roky, to je to, že pred pár rokmi bol ten stav taký, že IT firmy naozaj prijímali zoširoka mnohých aj juniorov, teraz už to je iné. Už sa ten trh naozaj zmenil a vďaka AI a aj mnohým iným veciam juniorské pozície jednoducho ubúdajú. Čiže my sa snažíme aj túto vec úprimne adresovať, že síce oblasť IT je veľmi atraktívna, alebo celkovo oblasť STEM, ale keď to zúžime teraz na tú oblasť IT a vývoja, že je to síce oblasť, ktorá vie byť stabilná, vie byť veľmi, veľmi atraktívna, ale už ten dopyt trošku klesá, ale napriek tomu oblasť STEM je naozaj taká, ktorá sa teda dokáže uživiť a zároveň hovoriť o tom, čo to STEM vlastne je, že to nie je iba IT a takisto aj to, že tie digitálne zručnosti, aké my sa snažíme učiť dievčatá a dámy naprieč naozaj celým Slovenskom, že to sú proste skilly alebo zručnosti, aké využijú všade, pretože už sa všetko digitalizuje, takže snažíme sa aj teda o to, že vzbudiť lásku ku technológiám ako takým, nie iba ku tomu IT, ale celkovo k tomu, že či už budú lekárky, vedkynie, učiteľky alebo čokoľvek iné, také technológie tam proste vždycky potrebovať budú, používať budú a naozaj budú mať náskok, keď ich budú ovládať, hoci by nepôsobili v IT alebo priamo STEM, ale aj v nejakej inej oblasti. To je taká tiež ďalšia inšpirácia, akým spôsobom môžete pomôcť vytvoriť nové rámce, ak sa potýka vaša komunita s nejakým stereotypom, pretože vy si poznáte tú vašu komunitu asi najlepšie, ale teda vždy je dobré aj tým samotným jazykom, ktorý by mal byť ideálne citlivý, nejakým spôsobom pomôcť motivovať dievčatá a poukázať na to, že táto oblasť je aj naozaj pre nich a podporiť ich v tom a motivovať ich v tom. A zároveň ukázať aj tie reálne dáta, takisto príbehy úspešných žien a pomôcť vlastne vytvoriť nový rámec, aký ich potom bude môcť niesť aj potom na vysokej škole, v práci a tak ďalej. Ja som sa už tak trošku okolo toho obšuchla, ale teda bolo by skvelé, keby sa podarilo nám ako spoločnosti alebo nám ako vzdelávacím inštitúciám nejakým spôsobom demystifikovať oblasť STEM, pretože STEM ešte stále, aspoň z toho, ako to vnímam ja na základe aj našich postrehov a skúseností, je to, že stále oblasť STEM vnímajú mnohé dievčatá ako niečo ďaleké, čo je veľmi technické, proste náročné, matematické a pre chlapcov, tak dá sa hovoriť o tom, že v rámci STEM je toho o mnoho viac. Napríklad viete im dať potom konkrétne príklady a zároveň potom spraviť aj na školách viaceré aktivity, projekty, ktoré im pomôžu nabrať vedomie toho, čo to STEM všetko ponúka a kde ho vedia využiť a na akej úrovni. Čiže cez naozaj medicínu, robotiku, aerospace, environmentalistiku, dátovú vedu, design a marketing. Veľmi silne vnímame to v našej komunite, že mnohé dievčatá sa chcú vyžívať kreatívne a že ich veľmi láka práve aj oblasť dizajnu a tiež marketingu. Ale to je oblasť, ktorá tiež vyžaduje už si
takisto technické skily. Aj to samotné vytváranie toho vizuálneho umenia, už to je po väčšine grafický dizajn v online priestore. Takže tam sa tiež zíde vedieť technológie, rozumieť, ako napríklad funguje AI v rámci umenia. Takže dá sa to naozaj ťahať rôznymi smermi a pomôcť ukázať dievčatám, že to STEM, aké je široké a čo všetko ponúka a o tom s nimi diskutovať a prípadne im aj dať takého chrobáka do tých hlav, že čo teda z toho, čo ich baví, ako to vedia oni našiť na tú oblasť STEM, alebo čo im vie ponúknuť oblasť STEM v tých ich aktivitách, v akých už sú doma a aké ich bavia, ako to vie to ich portfólio a ten záber rozšíriť. Lebo to STEM robí, že naozaj rozširuje obzory, pohľady a pomáha vidieť aj z nového uhla pohľadu. Ďalšia veľká téma, ja síce nie som odborník na výchovu alebo psychológiu, ale my intenzívne riešime aj to, aby sme pomohli aj rodičom alebo učiteľom nejakým spôsobom navnímať oblasť STEM a keď robíme to naše veľké podujatie, ktoré sa volá Európsky deň dievčat v IT, tak my tam vždy pozývame aj rodičov, pretože chceme, aby videli, čo tá oblasť vlastne ponúka, že to naozaj nie je len pre mužov a že to nie je v nejakom rámci, ktorý si oni možno, že predstavujú, ale že je to oblasť, aká vie fungovať veľmi dobre. Takže ak máte možnosť, ak máte dosah, ja by som odporúčala komunikovať aj s tými rodičmi, pretože podpora alebo nepodpora mnohokrát vychádza práve aj z tých rodín a z tých domácností. Takže ak sa vám podarí nejakým spôsobom sa nakontaktovať aj na rodičov, či už cez nejakú platformu rodičovského združenia, alebo ak máte nejaké podujatia v rámci školy, EduPage alebo čokoľvek, tak je tam potom veľmi dobrá šanca vlastne poskytnúť im tie informácie napríklad len nejakým jednoduchým letákom alebo newsletterom, ktorý im pomôže porozumieť vlastne, čo je to oblasť STEM, kedy im ukážete to, čo tá oblasť ponúka aj pre ich dcéry, že je to oblasť, vďaka akej budú mať takmer vždy prácu, napríklad stabilný plat v rámci možností a tak ďalej. Čiže my sme si všimli, že naozaj rodičia veľakrát nevedia presne, čo je to oblasť STEM a ako vedia podporiť tie svoje dcery v tom, aby si takúto oblasť volili ako svoje budúce štúdium, ale keď im poskytnete vy tie informácie z vašej pozície, či už tých pedagógov, vedenia školy a tak ďalej, vie to mať veľký dopad. Aj takisto dáta ohľadom mzdy napríklad a tak ďalej. Čiže odporúčam. A keby ste s tým náhodou potrebovali aj pomoc, tak sa mi potom môžete pokojne po skončení ozvať a ja vám môžem poslať buď nejaké informácie, nejaké linky alebo dáta, aké vám pomôžu to potom komunikovať ďalej rodičmi, tak aby to bolo naozaj podkuté aj nejakými reálnymi dátami. Tu by som potom vám dala ešte možno, že pozornosť aj na portál studiumstem.sk. Je to portál, ktorý môže pomôcť priblížiť aj vám, ale zároveň či už aj vašim žiačkam alebo rodičom, čo je to vlastne STEM a zároveň, ak sa budú nachádzať aj v období, kedy si už budú voliť či už semináre alebo budúcu vysokú školu, tak tento portál vie veľmi dobre pomôcť s tým, aké sú možnosti v rámci štúdia STEM a takisto aj to, aké sú dostupné aktuálne školy, ktoré ponúkajú odbor STEM naozaj cez takú veľkú škálu, či už je to design, alebo elektro, alebo ďalšie také tie podoblasti v rámci STEM. Takže portál Štúdium STEM môže byť veľmi napomocný aj pri komunikácii s deťmi, mládežou, ale takisto aj rodičmi. Postupne už sa blížime k záveru a potom sa budem tešiť, ak nám vznikne aj nejaká diskusia, keď sa potom podelíte aj vy o nejaké vaše konkrétne typy alebo aktivity, aké vám fungujú. Takže ja to teraz tak narýchlo zhrniem, čiže to, čo môže pomôcť doručiť moment dievčatám, kedy si oni uvedomia, že tá oblasť STEM sa ich týka a že môže byť naozaj pre nich, je do veľkej miery mentoring alebo stretnutia s dámami, ktoré už teda pôsobia v STEM a vedia byť vzorom, ženským vzorom, ktoré ukážu, ako ten kariérny príbeh môže vyzerať a ako tá cesta vlastne bola u nich a aká môže byť u vašich dievčat. Takže mentoring a takisto prepájanie so vzorami. Potom rôzne hands-on workshopy,
Pokiaľ viem, tak na Slovensku je naozaj viacero iniciatív, ktoré vedia s týmto pomôcť. Napríklad Erudo, ak sa nemýlim, tak sú tiež v rámci tejto série webinárov oslovení, takže oni tiež vedia s týmto veľmi dobre pomôcť. A potom sú ešte mnohé ďalšie, ktoré ponúkajú napríklad mikrobity alebo vzdelávacích Lego robotov a mnohé ďalšie, kedy vedia dievčatá zažiť také tie malé víťazstva a takéto rýchle nadchnutie, že wow, proste fakt to funguje a že to vytvorila ona sama. Takže hands-on workshopy, kedy si reálne niečo vyskúšajú, zažijú, aké to je, zažijú malé víťazstvo, potešia sa a zistia, no, že vlastne ich to baví. Takže ďalší bod workshopy. Potom už tiež, ako som naznačila, tak aj tie návštevy firiem, exkurzie, či už do firiem, laboratórií alebo inštitúcií, ktoré sa venujú STEM, vedia byť veľmi dobrým nástrojom na to, ako vedia zistiť dievčatá, že sa im to páči, že tí ľudia, akí tam sú, sa im takisto páčia a že je to možno, že ich budúca vysnívaná práca. Takže či už by to bol Girls Day, alebo aj my, keď robíme viaceré aktivity v rámci, či už to sú letné stáže, TechShip, alebo Inspiring Jobs podujatie, kedy vlastne pozývame dievčatá do škôl, do firiem zo škôl a tam zažívajú interaktívny deň v danej firme, takže exkurzie. Ak máte vo svojom okolí nejaké firmy, ktoré vnímate, že sú tomu otvorené, tak verím tomu, že keď ich oslovíte, takže vám nepovedia nie a vie to byť veľmi veľká dávka motivácie pre vaše žiačky. Zároveň takisto fungujú aj vo formáte toho networkingu a zároveň aj vzdelávania, STEM tábory a súťaže. Takže toto vie veľmi dobre podporiť aj tú samotnú angažovanosť, ale zároveň aj to vzdelávanie a zároveň vzniká komunita dievčat, ktoré sú cca aj v podobnom veku. Ak to je napríklad nejaký letný coding camp tábor, ako ten, čo robíme my, alebo nejaké ďalšie aktivity, kde sa vedia stretnúť, či už to je aj nejaký možno, že krúžok, alebo nejaká olympiáda, alebo akákoľvek iná aktivita, kde sú na jednom mieste dievčatá, ktoré bavia technológie, tak vie im to pomôcť prepojiť ich a tak sa aj vzájomne podporiť a mať taký ten akoby peer-to-peer mentoring, ten taký rovesnícky mentoring a najmä to, čo sa nám osvedčilo, to, keď vidia vlastne účastničky to, že v tom nie sú samé. Že nie sú, ako sú možno, že v škole, že je to jedno dievča v triede, ktoré bavia technológie, ale keď už je na tom tábore alebo tej stáži vidí, že OK, že už nie je sama v miestnosti, už je ich tam 10. A to je veľmi veľký motivačný faktor. No a potom, ako sme si už dnes povedali viackrát, tak aj tá diskusia, ktorá je otvorená, úprimná, bez servítky, aj o tých nepríjemných veciach, ako sú stereotypy a nejaké predsudky. Mnohokrát možno, že aj samotné mladé dámy majú tiež nejaký predsudok, aj sami o sebe, takže im ho pomôžeme zbúrať a vidieť z nejakej novej perspektívy a pomôžeme im vytvoriť nové rámce. Ďakujem vám za pozornosť, dámy a páni. A teraz, ak súhlasíte, by som nechala priestor buď na nejakú diskusiu, ak máte či už otázky, alebo ak by ste sa mali možnosť podeliť sa o nejaké možno, že aktivity alebo takisto funkčné typy, aké máte osvedčené, kedy ste zažili to, že sa vám naozaj podarilo dodať aha moment alebo to, čo funguje vám. Takže poďme na to, ak niečo máte. A vidím, že už aj Ľudská dala link na súťaž, ktorú robí Savia, kedy sa majú možnosť predstaviť inšpiratívne ženské vzory z vedy. Ďakujeme veľmi pekne, Betty. Ja som teda inšpirovaná, ale nemám bohužiaľ študentky a žiačky okolo seba, ktorým by som to mohla ďalej posunúť. Tak verím, že vám sa to podarí. Mňa iba počas tej prezentácie napadlo, lebo mala som tam vlastne na začiatku, že ste robili prieskum medzi študentkami, žiačkami, že či ste možno skúšali robiť s nimi nejaký brainstorming alebo taký nejaký design thinking workshop, že ako motivovať ich generáciu alebo generácie pod nimi k štúdiu STEM, že možno, že s čím by prišli možno oni, ako motivovať tie dievčatá okolo seba. Áno, ďakujem pekne, perfektná otázka. My sme niečo podobné robili, bolo to práve vďaka teda Inspiring Jobs podujatiu, kedy sme navštívili jednu veľkú firmu a tam sme spoločne s partiou cca 50 dievčat a aj chlapcov o tom diskutovali, no že
akým spôsobom možno, že doniesť informácie o takýchto aktivitách aj ďalej. Boli tam perfektné nápady, ale bohužiaľ už to bolo dávnejšie, asi nepamätám, ale takže budem rovno úprimná. Ale my sa pýtame vždycky aj teda dievčat o tom, čo oni vnímajú ako tú bariéru a čo by im ju potom pomohlo prekonať. Zistili sme to, že naozaj skutočne to, čo sa nám ukazuje aj v tých dátach, tak vo veľkej miere funguje reálne ten ženský vzor a tá možnosť stotožniť sa a podpora komunity a tej partie. To je to, čo nám vlastne vychádza opakovane aj z tých diskusí, aj z tých skúseností a do istej miery aj z tých dát. Super, ďakujem. Určite aj tá súťaž, presne ako si hovorila, že tie ženské vzory treba ukazovať, že keď sa teraz snažím cítiť do seba, keď som mala možno 10 a miešalo sa vo mne všetky možné smery životné, že teda ktorým sa vyberiem, že určite možno aj takáto súťaž, ktorá bola vlastne audiovizuálna, že treba vytvoriť nejakú videovizitku nejakej vedkyni, ale teda predpokladám, že museli účastníci a účastníčky aj nájsť toho respondentku teda v tomto prípade a potom sa zaujímať. Takže to si myslím, že by mňa osobne namotivovalo. Ďakujem za ďalší insight, Lucka. Dávam insighty, aby možno si účastníci rozmysleli, ak majú nejaké svoje. Možno ešte chvíľočku vám dáme, ak máte nejakú otázku. Jozef píše, ďakujem za podnetné informácie, určite niečo u nás na škole vymyslíme a skúsime vás kontaktovať. Tak to sa tešíme. Budem veľmi tešiť. Ja aj dám vlastne aj do chatu, napíšem svoj e-mail, aby sme keď tak mohli byť v kontakte, keby ste mali nejaký záujem, či už o nejakú otázku, zdroj, alebo ako som navrhla, že môžem vám keď tak poslať aj nejaké materiály, aké potom budete využiť. Mňa by možno ešte zaujímalo, že ako prebiehajú Ľudská, teraz si mi sekla, asi nepočula otázku. Prepač. Hej, nie v poriadku. Že ako prebiehajú tie návštevy v tých firmách? Funguje to tak, že my teda väčšinou tým, že my si budujeme aktívne vzťahy aj s firmami, tak potom zväčša oslovíme vždycky nejakú firmu, ktorá spadá do tej našej aktuálnej vízie, alebo máme nejaký dopyt z nejakej školy, že by veľmi radi navštívili nejaký typ firmy, tak vieme to potom dohodnúť a funguje to tak, že majú tam vždycky prednášku, alebo taký skôr takisto osobný príbeh konkrétnej zamestnankyne, ktorá sa teda delí o svoju kariérnu cestu, aj ten ženský vzor. Potom následne je tam speed networking s viacerými zamestnancami, zväčša ich je okolo 5, ktorí sa postupne počas nejakých 5-6 minút delia o svoju kariérnu cestu a teda účastníci spoznajú spektrum povolaní, aké tá firma ponúka a ten rôzny spôsob vlastne, ako sa dá tako tomu dostať. No a potom v závere vždy je buď nejaký workshop, diskusia, exkurzia, súťaž, už potom podľa možností aj firmy, aj tej školy alebo škôl. A ktoré triedy asi sú na toto vhodné možno? Prevažne stredné školy, tak sa snažíme dávať stredné školy tým, že už sa vlastne blíži aj ku tej maturite, ku výberu semináru a kedy vieme my tú kariérnu cestu ovplyvniť a zároveň už sú na takej miere, poviem, že vyspelosti, kedy už vedia porozumieť aj takým náročnejším konceptom v rámci firemného života. Pozícii, že je to pre nich uchopiteľnejšie, aj také tie rôzne abstraktné pozície v rámci veľkých firiem, ktoré by možno, že mladší žiaci nevedeli ešte úplne porozumieť. A ešte mi napadá ďalšia vec, že čo je možno taký nejaký úplne najšialenejší predsudok alebo presvedčenie, ktoré si mala možnosť vyvrátiť. Fíha. Výborná otázka, ale mám sa stihla teraz nepripravenú. Zväčša to je také, s tým sa tiež niekedy potýkame, že si myslia sami o sebe dievčatá, že na to nemajú. A to nás aj stojí niekedy najväčšiu námahu presvedčiť ich samotné, že
že by aj mali podporu aj doma, aj v škole, aj by sa im nikto nesmial alebo čokoľvek, ale že veľakrát práve samotné takéto sebavedomie dievčat je v tom nízke, ale tiež mám taký pocit, že už postupne ako sa menia generácie, ako už teraz máme aj generáciu Alfa a Z a tak ďalej, že tieto generácie mladšie už sú sebavedomejšie a sú viac doma v technológiách, takže už to je trošku cítiť, ale stále ako potýkame sa s týmto, že si sami oni neveria. A možno potrebujú niekedy aj nejakí oni samé, nejaký toolkit, možno ako tých rodičov presvedčiť, že rodičia možno už majú pre ne vymyslené, že nie budeš, ja neviem, právnička ako otec, mama alebo niečo, že už tá kariérna cesta je nejako predurčená a teraz oni by s tým museli bojovať, že nie, ja chcem ísť do vedy. No tak to je, tiež by to bola veľká dilema. Ale áno, my sa tým pádom snažíme vždycky, keď aj máme aj naše vzdelávania pre dievčatá, dať tam vždycky aj nejakú časť, kedy my im ponúkneme aj tieto argumenty, aj ten vlastne dôvod, prečo je to STEM vlastne tak dobrá oblasť, aby to mali v sebe nejako zažité a potom to vedeli posúvať ďalej a byť ako také ambasadorky ideí toho, že ženy do STEM patria. Super. Ja som vyčerpala svoje ťažké otázky. Ďakujem. Boli naozaj ťažké, ale dobre, takže ďakujem pekne za nich, Ľudská. Som rada. A to som si ani toľko nenapísala, ale viacero vecí ma zaujalo, takže určite budem rada, ak teda budem potom môcť nejaké linky posunúť aj účastníkom. A tuto máme ešte nejaké poďakovania v čete, takže ďakujeme veľmi pekne. Ja by som možno ešte nasvietila, čo nás čaká v ďalších týždňoch. Možno iba mi treba dať vedieť, či to vidno. Betty, možno ak mi vieš iba kývnuť, že či vidno túto obrazovku. Čakajú nás teda ešte 3 webináre, je to teda najbližšie 3 pondelky. Je to stále na tej registrácii, na ktorú ste sa teda registrovali aj na tento webinár. Niektorí ste registrovaní teda aj na tie ďalšie, ale tí, čo nie ste, tak teda toto ešte na čo sa môžete tešiť. A zároveň tie predošlé budú teda na tej spomínanej platforme, a na ktorú dostanete link a prístup a budete si môcť pozrieť aj záznamy z tých minulých. Dobre, tak aby som vás už dlhšie nezdržovala v takýto zimný večer, mesiac pred Vianocami a mohli sme si teda ešte trošku možno oddychnúť po práci, tak vám veľmi pekne ďakujem a budem sa na vás tešiť na budúce. Betty, veľmi pekne ďakujem za inšpiratívnu prednášku a teda ak by ste mali akékoľvek otázky, tak nás kľudne kontaktujte, buď mňa, alebo Betty, alebo kohokoľvek. Takže ešte vám možno dám aj môj e-mail do chatu pre istotu, keby náhodou. Ak by ste mali akékoľvek otázky a budeme sa na vás tešiť na budúce. Ďakujem vám pekne. Pekný večer ešte. Ďakujem, pekný večer, majte sa.